Čaute, mám za sebou posledný majstra Kruka v Úpisku, kde sa rozhodovalo o titule majstra Českej republiky a podarilo sa nám to a som za to hrozne vďačný týmu a všetkým naokolo, díky moc, som hrozne šťastný. Sme na novej trati v Krukách v Úpisku, kde sa išiel posledný český majstrák. Trať bola trošku menšia, zamontanejšia pre nás, pre MX jednotky. Prvé jazde som trošku spravil chybičku, skončil som na 4. mieste a v druhej som mal dobrý štart a vyhral som. Určite som spokojný. Dneska mi trať úplne nesedla tady v Klukách, ale zajal som dvakrát druhý místo a celkově mi to hodilo dneska první místo.